Kristu, jeho excelencia, najdôstojnejší otec biskup, pán poslanec Národnej rady, pán Ríška, pán starosta, vzácni hostia, pán Kovačovič, milí bratia a sestry, súbory a všetky zo skupenia, ktoré sme sa dnes zúčastnili na tejto svätej liturgii, všetkých vás tu srdečne vítam. Včera, keď hovoril otec biskup v takom ušom kruhu, spomínal takú jednu zvláštnu vec, tak veľa v pamäti. Hovoril o tom, ako Ján Krstiteľ hovorí, hľa Baráno Boží, ktorý sníma hriech sveta. A hovoril o tom, že je niečo nemysliteľné, aby pastier zostúpil medzi svoje ovečky a aby bol jednou z nich, aby sa obetoval. Ten pastier, ktorý bol povedal, dá sa povedať, taká určitá hodnosť, pastier, to bolo určité postavenie. Otec biskup takto krásne včera povedal, že zostúpil pastier medzi svoje ovečky. A tak aj ja mám veľkú radosť srdci, ktorú máme všetci, že aj náš pastier, otec biskup Ján, zostúpil vo svojej náročnej, ťažkej a zanepráznenej práci, ktorá ho dosť vyčerpáva a ktorá ho celého zabera, predsa len našiel si ten čas a prišiel medzi nás svoje ovečky. Ja ho tu srdečne vítam a budem byť s ňou a povýšením, že túto dnešnú svetlosti budeme sláviť spolu s našim pastierom grécko-katolíckej cirkvi otcom Jánom Birkom. Buďte srdečne vítani. Kým nenajdem miesto pre Pána,
príbytok premocného Boha. A končí tento žalm štedro požehnám jeho komory chlebom, nasytím jeho chudobným, jeho kňazov odejem do rucha spásy. Boh, my hovoríme, že ideme na službu Božiu v grécko-katolíci. Ideme na bohoslužbu, na službu Božiu. Ale nielen my ideme slúžiť Bohu, ale Boh nás predstihol v tejto službe svojej. Najprv On nám slúžil, poslal svojho Syna, ale potom my Jemu slúžime. A na inom mieste hovorí žalmista. Tomu, kto robí dobre, do tretieho pokolenia na starom zákone, do tretieho pokolenia odkladím. To k tomu, kto robí zlé, to budem pamätať do tretieho pokolenia. Ale kto robí dobre, tomu odplatím do tisíceho pokolenia. To sú veľké Božie prísľuby vyjadrené v starom zákone. V tomto duchu začneme túto svetu. Love.
Yeah.
Святому Духу, на месте вечной Бога. Ale si prichádzali a lízali mu vredy.
Keď žobrák umrel, anjeli ho zaniesli do Abrahámovho lona. Zomrel aj boháč a pochovali ho. A keď v pekle v mukách pozdvihol oči, zďaleka videl Abraháma a Lazára v jeho lone. I zvolal: Otec Abrahám, zľutuj sa nado mnou a pošli Lazára, nech si namočí aspoň koniec prsta vo vode a zvlaží mi jazyk, lebo sa hrozne trápim v tomto plamení. No Abraham povedal: Synu, spomeň si, že si dostal všetko dobré za svojho života a Lazar zasa iba zlé. Teraz on sa tu teší a ty sa trápiš. A okrem toho je medzi nami a vami veľká priepas, takže nik, čo by ako chcel, nemôže prejsť odtiaľ k vám, ani odtiaľ prekročiť k nám. Tu povedal: Prosím ťa, Otče, pošli ho do domu môjho otca. Mám totiž piatich bratov, nech ich zaprisahá, aby sa nedostali aj oni na toto miesto mu. Abraham mu odpovedal: Majú Mojžiša a prorokov, nech ich počúvajú. Ale on vravel: Nie, otec Abraham, ak príde k ním niekto z mŕtvych, budú robiť pokánie. On mu odpovedal: Ak nepočúvajú Mojžiša a prorokov, neuveria, ani keby niekto z mŕtvych vstal. Zem.
je rozdiel pola spoločenského postavenia penia. A aj z rozdielu veku, všetko sa tam stráca, keď príde náš deň, stratíme sa aj my. Ale veď vody sa nestrácajú vlastne. Navždy, pod zemou, zemi. Aj znova sa objavujú. Zemou očistené. Objavujú sa v našich studniach, studienkách, v prameňoch, stávajú sa opäť, i keď boli počas búrky znečistené, tá voda bola znečistená, ale potom zemi očistená, objavuje sa v našich studniach a je pitná, je čistá. Ľudský život je viac ako len spár vody, ako voda. A mal by zaniknúť ľudský život bez stopy. Nie tak. Stvoriteľ si stoje. Nezabral takú krutú rúku, aby ho netchal na chvíľu žiť na tejto zemi a potom zmiznúť bez stopy. Kto raz dostal život, nikdy ho nestratí. Život má trvalú, večnú hodnotu. Podľa tejto nesmiernej knihy máme so svojím životom aj náročný. Život nám nebol daný preto, aby sme si z nich zahrávali. Ale máme ho posvetiť dobrotou, svojou dobrotou, obetavosťou a spravodlivými skutkami. Bratia, sestry, ja by som sa dnes, i keď to evanjelium hovorí o smrti Boha a Lazára. Ale ja by som sa chcel usmerniť dnes na jeden prípad, ktorý je podobný nášmu životu. Príklad z vášho života, z mojho života, zo života každého z nás. Bola matka, vydavka, mala dve deti, 9 a 12 ročných. 9 a 12 rokov. Pokiaľ deti boli menšie, chodievali na náboženstvo, chodievali aj do chrámu, do kostola. A teraz táto pani, matka, chodí do chrámu sama. Otec možno strátil vieru, alebo kto vie, čo sa stalo, prestal chodiť a strhával svoju stranu aj svoje deti. A táto pani rozpráva. Ja idem z chrámu, z bohoslúžby. Idem sama. Vidím, ako druhý chodievajú spolu manželia, zdelia s deťmi a tak ďalej. Ja idem sama a mi je veľmi, veľmi smutno. Ale veľmi stúpa vo mne rozhorčenie. Najprv vnútorné, potom by som plakala a nariekala. Ide domov ku svojim a čím ďalej si sa približuje, tým viac stúpa na deti. Muž asi leží v posteli a deti možno čumia do televízora, alebo tiež spia. Moje deti, môj manžel spí a nechce ísť so mnou do chrámu na bohoslužbu. Čo by sme jej poradili? Máme súci, máme pochopenie, to
Nejakú
manžel už vstali a manžel je v garáži, opravuje čistý garáž alebo auto. A deti zaspre televizorom. Bratia, sestry, ktorí chodíte do chrám, ktorí chodíme do chrám, nie je možné tak sa chovať. Nie je možné tak nadávať na kohokoľvek. Ona tá pani si myslela po ceste, čo som urobila, akú chybu som urobila. Najprv sme si rozumeli. Najprv i deti ma počubli. Teraz už nie. Akú si chybu, nechaj to. Čo sa stalo. Ale naozaj, tak sa do toho dobre. Keď sme pokrstení, keď sme prijali a prijímame sviatosti, keď chodíme na bohoslužby, my musíme aj v civilnom živote sa ináč chovať. To nás musí byť vidieť, že sme kresťania, že veríme a nie nadávať, osočovať. Hádzať polena druhým. Tak to potom sú horšie je medzi veriacimi horšie je medziľudské vzťahy možno ako medzi neveriacimi. Toto je veľké je veľká Božia dávka. Kristus, ktorý nás vykúpil, on by nám mal pomôcť, ale snáď tá pomoc je ako kvapka, ktorá nám kvapne na kabát a my sa trasieme zo seba túto kvapku. Bratia, sestry, aby sme dobre žili, aby sme dobre zomierali, aby platil v našom živote ten zákon, najvyšší zákon, spása duše. Musíme niečo viac robiť. Musíme byť viac veriacimi, viac kresťanmi. Kristus, takto. Keď sme včera hovorili o tom baránku, on sám zostúpil medzi svoje povedzi, ja sám obetoval svoj život. A my vieme obetovať život za tvojeho. Či týmto práve chovaním, či ten manžel by si neboli, odkiaľ tá moja žena berie túto trpezlivosť, túto láskavosť, keď ja s ňou nejdem do toho kostola, keď ani deti som strhol na svojom správe. Odkiaľ to je Kristova láska. To nie je jej láska. To nie je moja láska. To nie je zásluha. To je Kristova láska. My musíme túto Kristovu lásku niesť, osvetľovať ľuďom, potešovať, povzbudzovať. A nie osočovať tie medziľudské vzťahy, bratia, sestry, i u nás. Možno i našim príčinným, že nesme dobrým kresťanmi. Sú také, aké sú. Ale nepochopím, ak niekto môže až tak nadávať. Povedzme aj verejne. Na čo potom sa modlí? Je to veriaci, alebo nie je to veriaci? Ak my chceme niečo urobiť zo svojho života, tak len týmto smerom. Musíme najskúsiť Kristovu, tú lásku Kristovu. A túto lásku musíme rozdávať druhým. Dobro, nič nepokázať.
nejakú vážnu, no, neviditeľnú chorobu. Jako teraz to urobí? Možno, že by ste mi dali otázku. Na toto otázku odpovedá Carlo Caretto, toto je francúzsko, išiel ako veriaci do púšte. A raz prišiel do krámu a hovorí kňazovi: Otče, ja nemôžem veriť. A kňaz mu pokojne povedal: poď sa vyspovedať. A on mu ešte naliehavé spovedal: Otče, ja nemôžem veriť. On mu hovorí: poď sa vyspovedať. A kedykrát už kričal, ale povolil. Išiel očistiť svoje svedomie. Očistiť svoju pamäť. Zabudnúť na príkory a na hriechy, ktoré mi urobili druhý. Toto je východisko. Išiel sa vyspovedať a jeho vnútro sa uspokojilo a bol spokojný. Jedno dievča, ktoré emigrovalo za minulý čas, rozprávala mi, že prišla študentka, prišla do zahraničia, do Nemecka a bolo jej ťažko. Emigrantovi je vždycky ťažko a musí zniesť niečo. A ona hovorila, tak by bolo ťažko, som nemala z čoho žiť, nevedel som si rádi. A som až hovorila, ale aj až kričala niekedy. Boh ma nepočuje. Boh nevyslyší moje modlitby. Ja som v takej núdzi. Ja tak volám až na hlas. A on neodpovedá. A potom prestala duchovné knihy a našla takú myšlienku. Boh nevždy odpovedá. Alebo vôbec nemusí odpovedať. On žije s nami tieto ťažkosti, tieto problémy, žije s nami. Boh sa k nám blíži a s nami žije svoje, náš život. Bratia a sestry, tak túžime pokoji. I na našom milom Slovensku. Ale kresťania musia ináč hovoriť, ináč sa chovať, ináč žiť. Potom nás Boh vypočuje. Potom vylepšíme medziľudské vzťahy, kedy my vieme zabúdať, odpúšťať, kedy naopak sa postavíme do služieb toho dobra, ktoré sami užívame, keď budeme dobrí. Bože, pomôž nám všetkým. A tiež i takéto stretnutia medzi cirkevné, rôznych cirkví, kde prispejú tomu, že by sme jeden druhého viac milovali a že by sme dobre robili, aby sme osvetľovali svojou vierou chodníky druhých ľudí. Thank you.
svetosti, siania, siri, tri, vojk, silu, srši, pomiluj.
Thank you.
že vždy si nájde chvíľu, vždy si nájde čas, aby nás povzbudil, potešil svojim otcovským slovom. Jemu patrí vďaka za túto liturgiu, ktorú sme prežili. A tak ako otec, keď odchádza, ide na týždňovku, alebo odchádza od svojich detí, tak aj otec biskup nás povzbudil živými slovami, ktoré boli hlboko vrite do našich srdc, ale tú prázdnu, aby nezarastla tráva, aby keď on zase príde, čo dúfame, že milostivý Boh dovolí a čas otec biskup si pri svojej zaneprázdnenosti nájde, ho privítame už oveľa, oveľa lepší, bohatší a dokonalejší v našom kresťanskom živote. Že tie slova, ktoré boli počuté a vypovedané dnešnej homílii, že padnú do tej dobrej úrody a priniesú či už 30, 60 alebo 100 násobnú úrodu. Nech Boh živí a milostivá Matka Pana Mária nech ochraňuje nášho otca biskupa Jána. Vaša eminencia, a ja sa vám chcem poďakovať za všetkých občanov, že ste prijali naše pozvanie a prišli medzi nás, tak ako to povedal to tretíkrát. Prišli ste dneska, tento rok, tak ako ste slúbili, o ktorý viac. Čo nás veľmi teší a naplňa nás ďalšou silou pokračovať v tejto tradícii, pokračovať v kresťanskom živote, tak ako nás poučate každý rok. Myslím si, že vaša účasť v našej farnosti, v našej obci, vaše pozbudzovanie nepadá na neúrodnú pôdu, ale na pôdu úrodnú. Asi myslím, že počasie prinesie toto semeno aj v zdravotnú úrodnú. Za Matku Slovensku a Bohopamätníčkova nemôže ísť svoje schodu. Takisto vám ďakujem veľmi pekne a tešíme sa na ďalšie stretnutia v našom podujatí. Vám ako prvému chcem odovzdať takúto jednu kryštálovú zemu, ktorá by mala znieť stále z našich úst. Z úst všetkých spevákov, ktorí sa účastňujú tohto festivalu. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem aj z našich rokov. Vám prajem hodne Božej milosti, aby ste mohli medzi nás zavítať. Iskry nenávisti, závisti a niesli sme bremeno svojho života počas likvidácie i po ňom. A teraz sa to obnovuje stále ešte treba ako si obnovovať a dokladať. Bratia a sestry, nikto z nás nepríde do šťastlivej večnosti, do neba. Len ten, ktorý už tu
na tejto zemi začal stavať svoje nebo. Ináč to nejde. To je tak jasné. Keď nebudeme žiť tu v pokoji, v láske, v úcte ku našemu milému Slovensku, ku našej vláde, ku našemu parlamentu, ku všetkým ľuďom, susedom, spolupracovníkom, potom naše chraborenie do večnosti nebude dobré, nebude šťastné. Snažme sa o to, aby sme nás je, nie je nás veľa grécko-katolíkov, ale pre dobro je nás dosť. Robme dobro a budeme šťastní. Aj svojim možno nepriateľom. Ja sa obávam toho slova, že ten ma nenavidia, lebo ten ma... To je také reálne neskutočné, lebo to si ja myslím. Nemyslíte si, že ten vás nenavidia, lebo ten, alebo ten. To je neskutočné. Neklamme seba. Nikoho nepokladajme za nepriateľa, i keď nám urobí zle, ale my za zle robme dobre. Toto je Kristov zákon, toto je Kristova voľa, v tomto nám bude Boh pomáhať. A prajem vám dnes všetko najlepšie, Božie zdravie, Božené požehnanie. Pánu starostovi, aby táto obec naozaj, ako si sa zmáhala i v ľudskom, ale i v kresťanskom slova zmysle, aby odtiaľ spod Kráľovej hore išli vždycky nielen na Slovensku, ale do celého sveta signály pozitívne, na negatívne signály nemáme právo, lebo môžeme sa strašne sklamať. Keď urobíš dobre, nemôžeš sa sklamať. Prečo nerobíme dobre, keď nikoho tým nemôžeme sa dotknúť, uraziť, ale zlým slovom, zlým správaním môžeme narobiť veľa, veľa nešťastia i sebe, i druhým. Tak budeme zdravší, pokojnejší, aby som povedal i krajší, lebo budeme sympatickí jeden druhému. Oj, jak som šťastný, že včera tu bolo toľko cirkvi, iných cirkví. Vidíte, každá cirkev má niečo dobre. Stávajme na tom dobrom. Vzťah, most, jeden ku druhému. Príjmite na toto všetko. Božie požehnanie. Blahoslovenie Hospodne na vás. Toho blahodatý učelný, ko ľubiem, vsem danení prísno i vo výky výku. Na mnoha ja i vláha ja vítá. Na mnoha ja vítá.
Božie, staroslovenčiny pod kráľovou vodou, pozvoj zdravie, dary Ducha Svätého, na mnohé a blahé roky. Jediný Boh náš, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa. Ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha,
teraz i vždycky na veky vekov. Amen. S dušami zosnulých spravodlivých, daj Spasiteľ odpočinok dušem svojho služobníkom, a to žiči mu seba blažený život. Mieste Tvojho pokoja, Pane, kde prebývajú všetci Tvoji svätí, daj Spasiteľ večný odpočinok dušam svojich služobníkov. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Ty si Boh, čo zostúpil do predpeklia a okovy spútaných si rozviazal. Ty aj duše svojich služobníkov Spasiteľ mierom obdaruj. I teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Jediná čistá nepoškvrnená Pána, Ty si Boha panecký porodila, preto hovrúza spasu duše zosnuli. Miluj sa nad nami, Bože, podľa svojho veľkého milosrdenstva. Prosíme ťa, vyslíš nás a zmiluj sa. O, nezmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Modlíme sa za odpočinutie zomrelých služobníkov a služobnice Božie, ktoré odpočívajú na tomto cintoríne, a za odpustenie všetkých ich hriechov. O, nezmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Nech Pán Boh vovedie ich duše tam, kde všetci svätí a spravodliví odpočívajú. O, nezmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Milosrdenstvo Božie, kráľovstvo nebeské a odpustenie všetkých ich hriechov od Krista nesmrteľného, Kráľa Boha nášho, prosme. Udeľ im, Pane. Pánovi, pomodlíme sa. Zmiluj sa. Bože duchovných i telesných bytostí, ktorý si zvíťazil nad smrťou, premohol si zlého ducha, daroval si život celému svetu, daj večné odpočinutia dušiam svojich služobníkov a služobníc, ktorí odpočívajú na tomto cintoríne, na mieste svetla, blaženosti a pokoja, kde niet bolesti, zármutku ani utrpenia. Ako dobrý a lásky plný Boh, odpúzim všetky hriechy, ktorých sa dopustili slovom, skutkom alebo myšlienkou, pretože nie človeka, ktorý by nezrešil, len Ty jediný si bez hriechu. Tvoja spravodlivosť je večná a Tvoje slovo je pravda, Kriste Bože náš.
a my ti vzdávame slávu s tvojim Otcom, ktorý nemá počiatku s presvetým, dobrotivým a životodárnym tvojim duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Blaženom zosnutí večný pokoj udeľ, Pane, všetkým, ktorí odpočívajú na tomto cintoríne, a zachovaj im večnú pamiatku. Večná pamiatka.